Takže nastal nejaký nový rok, dajme tomu 2024 a máme tu koniec prvého týždňa, ktorý vlastne ja som si predsadzal nejaký roadmap, ktorý sa bude priebežne nejako updateovať, meniť podľa toho, čo stihnem, čo nestihnem a čo na čo prídem nové a ako sa mi bude chcieť, nebude chcieť a tak ďalej. A uvidíme, to sa ešte len uvidí. Takže, rád som porozprával, čo sa vlastne za ten týždeň udialo v projekte Barker Browser, ktorý vlastne chcem si prispôsobiť nejak browser podľa seba, aby tam boli veci, ktoré mi chýbajú v štandardných browseroch, ako Chrome, Firefox a podobne. Určite nemám nejakú ambíciu im konkurovať, to akože nemá zmysel, tam sú obrovské týmy ľudí, možno že stovky, tisíce, ktoré prispievajú pravidelne, nepravidelne, akože ten core team sú možno desiatky, neviem, ale tak si myslím, že to bude nejako. Takže ja už, ako som spísal skôr v mojom denníku na mojom super tajnom Discorde, že som si vybral jazyk, framework Electron.js, ktorý vlastne ako keby stojí na jazyku Node.js, čo ako keby taký backend JavaScript jazyk a k tomu pridáva nejaké vlastné nejaké triedy, ktoré ako keby na vykresľovanie a podporu iného ďalšieho frameworku Chromium. Chromium to asi poznáte, to je vlastne ten framework, na ktorom sú postavené všetky moderné browsery, či už Chrome alebo Firefox. V minulosti viem, že ešte tam bol nejaký WebKit, neviem či Safari alebo čo na tom beží, nie som si úplne istý, ale stále viac a viac ľudí sa prikláňa k tomu Chromiu. Čiže to je len nejaký základný framework, ale už oni nad ním vybudovali celé to rozhranie. Takže ja už sa nemusím ako keby o nič snažiť a môžem sa plne sústrediť na tú aplikačnú úroveň, že čo chcem na tej najvyššej úrovni spraviť, naprogramovať, dokázať. Takže tu mám pre ilustráciu, toto je pár klás, alebo teda modulov, ak to nazvem, ktoré vlastne akože sú zodpovedné za kód. Čiže ja tu mám main TypeScript, ktorý vlastne z obrazu ma poskytuje nejaké metódy, už má to pár stránok. Toto je v podstate, tuto je entry point, kde to začína, hej, keď aplikácia je ready, tak vtedy tu sa vykreslí hlavné okno, nejaké tie požadované browser okna a nastavia sa takzvané metódy pre interproces komunikáciu, ktoré slúžia na komunikáciu medzi týmto procesom, main procesom a renderovacím procesom, čo sú vlastne ako keby, jak to povedať, v tej renderovacej časti mám akože HTML súbory, ktoré vykresľujú nejaké HTML elementy a tie inkludujú nejaké zase tie renderovacie javascriptové metódy, ktoré sú zodpovedné za jednak nejaké javascriptové blbostičky, ale potom aj za tú interproces komunikáciu, čiže dá sa volať z tejto časti z renderovacej do mainu a naopak, keď niečo potrebujem. To teraz nie je vôbec dôležité. Takže môžeme si to spustiť, čiže je to akože v Node.js, čiže to je cez npm príkaz sa to spúšťa celé. A najprv vygeneruje z toho TypeScriptu JavaScriptu trojaky, ale už za chvíľku to spustí. Tak, no. A čo sa vlastne otvorí, je nejaké rozhranie, ktoré nemá nejaké loadnuté žiadny browser, žiadnu adresu, čo je v poriadku. Ja si tu pridám nejaké taby, s týmto som trošku bojoval. Čiže mám tu možnosť vytvárania nových tabov, ktoré mám možnosť si closenúť. Aha, napríklad dvojku som teraz closol, môžem si ich premenovať a kade čo, ale teraz by som ukázal, že keď si napríklad sa kliknem do tab jednotky a zadám sem, že nech mi zobrazí www.sms.sk, tak mi zobrazí túto adresu. Teraz sa prekliknem do tabu trojky, samozrejme nič tu nie je loadnuté, tak dám, že chcem layout mať dve browser okná a dám si sem napríklad, že novinky CZ v jednotke, takže sa mi zobrazí v tomto v prvom v jednotke
a dám tu, že www.sektor.sk a dám ho zobraziť v dvojke. Takže takto. A vlastne, čo zatiaľ funguje, tak je prepínanie medzi tými tabmi, čiže keď dám na ďalší tab, kde ešte nič nie je loadnuté, tak tu nie je nič. Vrátim sa do trojky, znova mi loadne tieto dve, vrátim sa do jednotky, loadne mi sme.sk, no. Chce to určite prácu na optimalizáciu, lebo je blbosť, aby sa vlastne tie stránky celé loadovali na novo, keď kliknem na tab. Takže toto ešte budem musieť prerobiť, to si nechám na niektorých z ďalších týždňov, že vlastne mať tie taby, ako keby, nie že taby, ale tieto jednotlivé browser okna v pamäti a nezatvárať ich pri prepínaní, ale len ich ako keby skryť a nemusím loadovať tak ako teraz, čo je pomerne hlúpe riešenie, ale je to niečo prvé, nejaký prvý stav, ktorý funguje a viac menej začína byť použiteľný tento browser pomaličky. Ešte plno vecí tu bude chcieť doladiť. Mám tu tieto vlastne defaultne mená, new tab, 1, 2, 3, 4 a pridávať čísla. Okrem toho tu mám nejaký, na to ešte nemám úplne domyslené. Chcel som tu rezervovať miesto na nejaký, že nezotriedené browsovanie, kde proste ľudia budú mať len tak random alebo dočasné nejaké okná, ale či to tam nechám, alebo nechám to na niektorých z týchto tabov, ešte v tom nemám úplne jasno. Musím si to nejak filozoficky sám sebe vyjasniť, nejaký ten návrh UI a user experience, proste ako vlastne by to čo najlepšie fungovalo a čo má zmysel, zamyslieť sa nad tým. Takže ako hodnotím ten prvý týždeň, asi by som povedal, že viac menej je splnený, minimálne na 90%, čo som si predsavzal ohľadom tabov, že viem ich vytvárať, viem ich zatvárať, viem prepínať medzi nimi, viem premenovať, to som neukázal, to môžem skúsiť, sám neviem, keď double kliknem na to, tak tu premenujem to a dám tu, že Barker 01, dám, že rename a ten tab sa volá Barker 01. Takže zase sa switchnem naspäť. Takže toto je hotové, to, že tá optimalizácia nefičí, OK, to beriem. Možno ak niektorom budúcich týždňov budem mať priestor, tak by som si to mohol sa sústrediť, alebo si na to vyhradím celý týždeň niekedy a posuniem trošku ten roadmap. Uvidím. Momentálne nie som schopný povedať, koľko času mi to zaberie, lebo ten vývoj je vždy nepredvídateľný, že na takej nejakej krajine, na ktorej by som nečakal, že proste tak sa na tom zastavím na pol dňa a mi to zožere kopec nervov a potom nejaká, čo si myslím, že zložitá vec, tak ide úplne, že niečo skopírujem proste z internetu a ide to na prvýkrát, takže ten vývoj je nepredvídateľný. Takže nechávam si optimalizáciu pri prepínaní tabov okien a vyjasnenie si unsorted browsing. Akože najľahšie bolo, keby som to zmazal a nech si to user rieši sám. Možno, že to tak spravím. Uvidím. Neviem. Akože troška niektoré veci sú inak ako v tých klasických browseroch, lebo ten dizajn je iný, čiže mám tu jednu adresu, ak ste si mohli všimnúť a určujem, že pre aký počet okien, lebo tých okien môže byť až do 25, to sa zase určujem tu, tým layoutom. Hej, mám takisto pridávanie nových tabov som tu tak troška improvizoval, som tu dal na to nejaký extra button na začiatku, no to ešte sa tiež nejako doladí. No, akože jasné, že tá klávesová skratka Ctrl-T by bola lepšia, to asi nie je problém spraviť, lebo už som sa trošku hral s tými globálnymi shortcutmi a napríklad viem momentálne spraviť to, že keď stlačím Ctrl-R, tak sa mi vlastne sem fokusne tento input bar a môžem písať. Hej? Čiže ten Ctrl-T by nemal byť tiež problematický. To si môžem poznačiť. To mi nejako nenapadlo doteraz. A takisto nefunguje Ctrl-V, dvojité V na zavretie.
tu musí človek stlačiť X, takže áno, keď budem robiť ten Ctrl-T, tak môžem aj Ctrl-2V spraviť rovno niekedy. OK, tak som rád, že vás toto bavilo, tak ako mňa dúfam. A zase sa vidíme. A teraz skôr počujeme pri konci druhého týždňa. Tam som si myslím naplánoval, že chcem pri tých ďalších nejakých layoutoch, ako sú väčšie 4, ale hlavne 9, hej, 9 a vyššie, tak vlastne bojím sa, že praktické použiteľnosti tie okná budú tak malé, že budem musieť sem pridať možnosť, neviem teraz, či tretiny alebo polovice obrazovky a už to mám rezervované na tento zoom window, keď ho začerknem a vlastne budem si môcť určiť, že ktorý z týchto okien bude ako keby zazoomované. Hej, že môžem mať otvorených tých 9, 16, 25 okien maličkých a podľa toho, ktoré ma zaujíma, tak vždy sa prepnem a jedno sa zazoomuje. Čiže toto by som chcel robiť budúci týždeň a uvidím, či mi zostane priestor na niektoré z tých vecí, ktoré som spomínal. OK, takže vidíme sa o týždeň.